Vitajte pri podcaste Peľový radar. Tento týždeň zostáva hlavnou témou peľovej situácie na Slovensku breza, ale čoraz výraznejšie sa k nej pridávajú aj trávy. Náš celoslovenský index sily peľu je na konci týždňa na úrovni 72 bodov, teda vo vysokom pásme. A priemer za celý týždeň vyšiel na 67 bodov. To znamená, že väčšina uplynulých dní bola pre citlivejších alergikov stále náročná, aj keď priebeh nebol každý deň rovnaký. V celkovom obraze týždňa ešte vedie breza. Trávy sa však už dostávajú do fázy, ktorú netreba brať len ako vedľajší signál. Pre ľudí citlivých na trávy sa začína veľmi nepríjemné obdobie, pretože v našom indexe sa dostávajú na svoje sezónne maximum. Jelša už skôr ustupuje a vo väčšine regiónov ostáva skôr doznievajúcou súčasťou sezóny, než hlavnou témou dňa. Najvýraznejší priebeh tohto týždňa zatiaľ vidíme na severe a na strede Slovenska. Práve tam breza drží najvyššie hodnoty a pri suchšom vzduchu vie veľmi rýchlo vytvárať nepríjemné špičky. Na severe sa sezóna drží vo vysokej intenzite, aj napriek tomu, že v predchádzajúcich týždňoch býval nástup často pomalší. Stred zostáva premenlivý, ale pri návrate suchšieho vzduchu sa peľová záťaž znovu rýchlo dvíha. Na východe krajiny ostáva situácia zvýšená a breza sa tam drží ako hlavný alergén aj na konci týždňa. V porovnaní so severom a stredom je obraz o niečo pokojnejší, ale rozhodne nejde o slabú časť krajiny. Ak sa udrží suchší priebeh počasia, východ môže zostať medzi výraznejšie zaťaženými oblastiami aj v ďalších dňoch. Na západe Slovenska už breza nevyzerá tak výrazne ako počas predchádzajúcich výrazných vln, no stále ju nemožno odložiť bokom. Skôr by som povedal, že západ sa dostáva do fázy, keď breza kolíše a časť záťaže sa začína presúvať aj na trávy. To je dôležité najmä pre ľudí, ktorým sa zvyknú postupne prekrývať viaceré alergény naraz. Najväčšou zmenou konca týždňa sú teda trávy. V absolútnom celoslovenskom obraze ešte stále nepreberajú hlavnú rolu od brezy. Ale z pohľadu ľudí citlivých práve na ne ide o podstatný zlom. Model naznačuje, že cez víkend aj na začiatku budúceho týždňa sa budú držať veľmi vysoko. Inak povedané, breza ešte stále formuje hlavný jarný obraz. No pre trávových alergikov sa už začína obdobie, ktoré môže byť subjektívne najťažšie. Aj počasie tomu zatiaľ nahráva len čiastočne. Prehánky vedia peľ načas stiahnuť, ale úľava nebýva dlhá. Keď po daždi príde suchší vzduch, koncentrácie sa vedia rýchlo zdvihnúť späť. Vietor tentoraz nehrá úplne dominantnú rolu, ale denný obraz vie stále citeľne meniť a druhá polovica výhľadu zostáva menej istá. Pre alergikov a rodičov citlivých detí bude dôležité sledovať najmä suché dni a vetrať skoro ráno alebo krátko po daždi. Ak viete, že reagujete výraznejšie na stromový alebo trávový peľ, dlhší pobyt vonku, je lepšie neplánovať na najsuchšie popoludňa. Po návrate domov stále pomáha opláchnúť si tvár a vlasy a nenechávať peľ zbytočne na oblečení. Do najbližších dní zatiaľ platí, že v popredí zostanú breza a trávy, pričom jelša bude mať už skôr doplnkovú rolu. Breza môže cez sobotu ešte vystúpiť približne do pásma 75 bodov, najmä na severe a na východe krajiny, potom však model pripúšťa oslabenie. Trávy sa zároveň držia na veľmi vysokých hodnotách aj v ďalších dňoch. To je dôležitá zmena najmä pre tých, ktorí doteraz sledovali hlavne stromový peľ. Viac informácií a detailný prehľad podľa miest nájdete na peľovyradar.sk. To bol týždenný Peľový radar. Ďakujeme, že nás sledujete a pri ďalšom vydaní dovidenia.